Modlitba za ochranu. Drahý nebeský Otče, modlím sa túto modlitbu v moci Svätého Ducha. V mene Ježiša Krista viažem, karhám, vyháňam a zbavujem účinku všetkých duchov rozdelenia, nezhody, nejednoty, sporu, zlosti, hnevu, vraždy, kritiky, odsúdenia, pýchy, závisti, žiarlivosti, klebetenia, ohovárania, hovorenia zlého, sťažovania sa, klamania, falošného učenia, falošných darov, falošných manifestácií, podvodných znamení a zázrakov, chudoby, strachu z nedostatku, duchov strachu, šepkajúcich duchov, sťažujúcich sa duchov, prekážajúcich duchov, pomstichtivých duchov, podvodných duchov, náboženských duchov, okultných duchov, duchov čarodejníctva, vrátane Jezábel, Dalily, kráľovnej nebies a Apolióna a duchov Antikrista. Viažem a lámem všetky prekliatia, ktoré boli vyslovené proti mne. Žehnám tým, ktorí ma preklínajú a modlím sa, aby si týchto ľudí požehnal. Viažem všetky vyslovené súdy učinené proti mne a súdy, ktoré som učinil voči ostatným. Viažem moc negatívnych slov od iných a viažem a robím neužitočnými všetky modlitby, inšpirované nie z Ducha Svätého, bez ohľadu na to, či sú to psychické, duševné sily, čarodejníctvo alebo falošné jazyky, ktorými sa modlili proti mne. Som Božie dieťa. Odporujem diablovi. Žiadna zbraň učinená proti mne neobstojí. Obliekam si celú zbroj Božiu. Beriem autoritu nad týmto dňom v Ježišovom mene. Nech je pre mňa úspešný. Nech chodím v Ježišovej láske. Svätý Duch ma dnes vedie a riadi. Rozlišuje medzi dobrým a zlým. Beriem autoritu nad Satanom a jeho démonmi a tými ľuďmi, ktorí sú ním ovplyvnení. Vyhlasujem, že Satan je pod mojimi nohami a zostane tam celý deň. Som Božou spravodlivosťou v Kristovi Ježišovi. Som Božie vlastníctvo. Satan si zviazaný od mojej rodiny, mojej mysle, môjho tela, mojej domácnosti a mojich financií. Vyznávam, že som uzdravený a celý. Prosperujem, som dlho žijúci, stály, trvalý, nepodplačiteľný, plodný, bezúhonný, plný pokoja, trpezlivosti a lásky. Na čokoľvek siahnu moje ruky, bude prosperovať, lebo Boh naplňa všetky moje potreby. Mám všetku autoritu nad Satanom, všetkými démonmi a nad duchovnými mocami zlosti po nebeských oblastiach. Bože, modlím sa za službu, ktorú máš pre mňa. Pomáž ma, Bože, pre všetko, do čoho si ma povolal, aby som spravil pre teba. Volám do existencie Božie schôdzky, otvorené dvere pre možnosti, Bohom naplánované stretnutia a pozície v službe. Uplatňujem si nárok na ochranný múr okolo mňa, mojej manželky a detí počas celého dňa a noci. Prosím ťa, Bože, v mene Ježiša, aby si vyslal dnes anielov, aby ma obklúčili aj moju ženu a deti a daj ich po celom mojom dome a okolo nášho auta, duši aj tiel. Modlím sa v mene Ježiša, aby si poslal anielov chrániť môj domov pred každým nežiadúcim vniknutím a aby si chránil mňa aj moju rodinu od každého zranujúceho démonického alebo iného fyzického alebo mentálneho útoku. Modlím sa túto modlitbu v mene Ježiša Krista. Amen.